Ak máš aj ty staré auto a málo peňazí ako ja, ale chcel by si na dnešné technológie, tak si tu správne. Toto autoradio som si objednal z AliExpressu a vyšlo ma na 40 eur. Toto je Navifly model OD7, čiže je to káblová verzia, vyrába sa aj bezdrôtovej, ten sa nazýva OD8. Link nájdeš v popise. Ak by ste náhodou na AliExpress nešli cez môj link, ale chceli by ste si ho vyhľadať, tak si dávajte pozor, niekedy OB8, bezdrôtová verzia, býva iba označenie farby, takže vždy si čítajte popis. Takisto si môžete vybrať variantu buď s kamerou alebo bez kamery. Ja som si zobral tú káblovú a bez kamery, lebo nie som žena. Ale nie, proste sa mi nechcel ťahať ten kábel cez celé auto dozadu. Dobre, tak si to poďme otvoriť. Tak, čo tu máme? Záruku. Plasty. Potom tu máte kabeláž. Výrobca udáva, že by ste rádio nemali zapájať napriamo. Mne to fungovalo. K tomuto by ste si mali kúpiť ISO samicu a podľa schémy vášho auta to napinovať. Mne to fungovalo, aj keď som to zapojil napriamo, ale vyskytla sa tam jedna chyba. Ja konkrétne mám Škodu Fabio druhej generácie, takže ISO konektory sú tam, ale na tomto kábliku pin číslo 1 v mojom aute to spína tzv. Systém Gala. To znamená, že čím rýchlejšie idete, tým viac pridáva hlasitosť toho originálneho rádia. Keďže ale toto autorádio má na pine číslo 1 snímač kamery, tak sa auto počas jazdy snažilo rozbehnúť zadnú kameru, ktorú nemám. Takže som si kúpil takúto srandu, to je vlastne predĺžovací ISO konektor, respektíve ISO kábel a zhodou okolností tento čierny nemá pripojený pin číslo 1. To znamená, keď som to pripojil, tak autorádio začalo korektne fungovať. Jednak tie káble v aute sú dosť krátke a ja som nechcel strihať originál kabeláž, takže toto vyriešilo môj problém. Ak máte ale iné auto ako koncern Volkswagen, pravdepodobne budete musieť kúpiť ISO samicu a tie káble od výrobcu rádia si napinovať. Tak, ďalej tu máme manuál, zahodíme. Čo tu máme ďalej? Ďalší manuál. A konečne zlatý koniec večera, autorádio. Takže autorádio spredu vyzerá nejako takto. Káblová verzia CarPlay využíva USB-Ačko, máte tu ale aj USB-C a čítač pamäťových kariet. Ďalej tu je pridávanie hlasitosti a takisto tu má stávaný mikrofón a AUX. Keď sa na to pozrieme zo zadnej strany, tak tu máme už spomínané ISO zásuvky, potom tu máme ľavý pravý zvuk, čiže keby ste mali nejaký subwoofer, a potom sú tu porty na video a samozrejme vstup na anténu. Posledná vec, čo sa nachádza v balení, sú takéto háčiky, páčidlá, s ktorými by ste mali vlastne to pôvodné autorádio vybrať. Sú ale z takého mäkkého kovu, že sa vlastne ohýbajú. Ja som to nepoužil, musel som vybrať celý kastlík a autorádio manuálne vytlačiť von. Čo sa teda týka tých doplnkových vecí, ktoré ešte treba dokúpiť, tak je to spomínaný tento ISO predĺžovací kábel, ktorý som kupoval a vyzeralo to asi takto. Poďte ďalší. Dobrý deň, potreboval by som predĺžovací ISO kábel. Neviem, či to hovorím správne. Ten, čo ide do autorádia. Neviem, toto mi vyhodil e-shop, je to ono. No ja som myslel, že vy mi poradíte. Len toto, čo máme na e-shope. Dobre, tak tento zoberiem, vyzerá to ako ono. Ešte potrebujem redukciu na anténu z toho krátkeho kolíka na dlhý. Ale neviem, ako sa to volá. Toto mi vyhodil e-shop. Je to niečo z toho? Ja neviem, vy mi neporadíte? Máme len to, čo mi ukazuje e-shop. Aha. A kolegovia by náhodou nevedeli poradiť? Nie, len to, čo máme na e-shope. Aha. Tak ďakujem. Dovi. Takže shoutout. Ja viem, že je u vás veľa šikovných predajcov, ale prosím vás, nezamestnávajte ľudí, ktorí nevedia, čo predávajú. Ďalej vám treba redukciu na anténu. A čo som ja zistil, tak počas jazdy sa dosť nepohodlne prepínajú pesničky. To znamená, že potrebujete nejaký Bluetooth media button, ktorý si nalepíte na volant a s tým si potom môžete prepínať. Samozrejme, ak už máte multimediálne tlačítka od výroby, tak tento krok vám odpadá. Mali by fungovať aj s týmto rádiom. A to by bolo asi všetko. Poďme do auta. Tak už sa nás síce zotmelo, ale hádam to ešte dotočíme rýchlo.
Takže ako vidíte, ja už som si pripojil ten predĺžovací ISO kábel, mám ho tu nachystaný. Ten ISO kábel nemôžete vlastne pokaziť, je to úplne blbúzdorné, nedá sa to zapojiť opačne. Takže zoberieme si rádio, prvý čierny dole, ďalší hnedý kábel. Dávate si pozor, aby ste to netlačili cez displej, aby ste si ho nepoškodili. A teraz už len zasunieme troška tie káble a nainštalujeme rádio. A to je všetko, hotovo. Ako môžete vidieť, tak to rádio nejde úplne dobre zasunúť. Dá sa to troška vybrúsiť ešte, možno by tam sadlo, ale ja do toho nechcem ísť, nechám si to takto, nech to pretrča. Ďalšia nevýhoda je, že keď vám niekto otvorí auto, tak to rádio sa dá celkom jednoducho vybrať. Hej? Čiže vám ho môže ukradnúť. Ja to risknem, nejdem to brúsiť. Ak by ste to mali úplne zapustené, tak by to držalo. Boli by na to potrebné tie vypačovacie háky, ale takto je to pomerne jednoduché vybrať. Takže môžeme si skúsiť naštartovať. Takže ako vidíte, ja mám rádio hluché, keďže tam nemám pripojenú tú anténu, ale CarPlay normálne funguje. Potrebujete k tomuto takýto kábel, musí to byť dátový, nie nabíjací, inak vám to fungovať nebude. Takže kábel si pripojený do USB-Ačka a druhý koniec do telefónu. Môžeme si prejsť funkcie toho rádia, takže si dáme menu, zľava rádio, klasika, hej. Ďalej CarPlay, to využijeme neskôr. Android Auto, ak máte teda telefón s Androidom, viete prehrávať hudbu z USBčka, z Bluetooth, z SD karty, tuto nejaký AV in, čiže pravdepodobne aj video tu viete prehrávať. Bluetooth Music a Phone Link, neviem, nepoužívam to. Ideme ešte do nastavení. Tu máte nejaké základné nastavenia, či stíšiť, keď máte zapnutú zadnú cúvaciu kameru, či vypnúť prehrávanie videa a tak ďalej a factory settings. Ďalej si tu potom viete navoliť región, ako vidíte, ja mám Europe. Ďalej si tu viete napárovať ten multifunkčný volant. Vo factory set, tuto si nepamätám PIN kód, hodím vám ho tu. A viete si tu vlastne zmeniť úvodné logo, miesto toho autíčka si tam dáte napríklad Škoda, Volkswagen alebo čo chcete. Hociaký obrázok. Ďalej tu máme equalizer, ja som to nechal v štandarde, nastavenie displeja, tiež štandard, pozadie toho autorádia si tu viete zmeniť, hej. Ja si tiež nechám default, theme selection ja nepoužívam, tam sa vlastne dá zmeniť ako keby zlat toho autorádia, screen save, čiže keď je rádio dlhšie neaktívne, tak sa vám tam ukážu iba hodiny. Ďalej si tu viete prepnúť jazyk, ja som si to nechal na English, nastavenie hodín, takže tu máme 3.3.25, dobre, a zapneme si 24-hodinový formát času. Poslednou položkou je verzia. Takže autorádio máme nainštalované, ešte si ukážeme CarPlay. Musí to byť dátový kábel, nesmie to byť iba nabíjací, inak vám to fungovať nebude. Rádio sa mi inicializuje a máme CarPlay. Tu máte aplikácie. Môžem si zapnúť napríklad HK systém. OK, to zrovna možno nepôjde. Môžeme si otvoriť napríklad YouTube Music. Všetko sa mi načíta z telefónu, knižnica. A vedel by som si pustiť hudbu, tvoj copyright tuto nechcem púšťať. Ďalej si to cez toto tlačítko viete rozdeliť na takéto taby. Takže viete vyhľadávať, tu si púšťate hudbu a tu vidíte navigáciu a to je vlastne celé. Toto vyhľadávanie, to je vyhľadávanie vo Waze. OK. Vrátime si to späť na tento dashboard. Zobrazíme si aplikácie. Dokonca Waze reaguje aj na prepínanie svetiel. Aha. Takže zhrnutie. Oplatí sa? Za mňa určite áno. Ak na menšej nedokonalosti je to super. Kámo, 40 €. Ako ste videli, autorádio bolo plynulé. Nemá žiaden Android, má to vlastný systém, takže vám to nebude sekať. A bolo to skoro plug and play.
Zo 40 eur za toto rádio sa so všetkými doplnkami dostane možno na 60 eur. Ďakujem ti, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, daj like. Ak sa ti nepáčilo, tak nedávaj nič. Napíš mi dole do komentárov, ak máš nejakú otázku. Prípadne mi tam napíš svoju skúsenosť. Budem sa fakt tešiť. A aby ti už nič neuniklo, daj odber a zvonček. To je už na toto video všetko. Čaute.